je veľmi dôležité, že sme to nejakým spôsobom dali a že sme tu teraz. Predstavíme vám deti a mládež zo Zvolenskej Slatiny a zo Zvolena, z Lieskovca, s tematikou, s divadelnou tematikou, čo sa týka rómskych tradícií, zabudnutých rómskych tradícií. Predstavia sa vám rodičia, takisto divadlo o láske, premiéra vo vašej obci, decká so svojím programom a nesmieme zabúdať na našich muzikantov, ktorí nám tiež nezišne prišli pomôcť, ale o tom budú spievať ďalšie. Takže ďakujeme aj za Mirka, ďakujeme, že sme pomohli s nami byť, že tu môžeme byť a že to bude smysl. Takže ja teraz na pódium pozývam rodičov. Najprv deti. Najprv deti, ktoré sa predstavia so svojím programom. Nech sa páči, deti, poďte k nám na pódium.